Aký je čas, Zlatko? 3:23. No, tak to máme ešte času ako mako. Vážení športoví priatelia, vítam vás na prvom ročníku behu sídliskovom. Verím, že sa vám dobre bude utekať po včerajšej zábave niektorým. Bežať po štreke, potom započíte ku škôlke, pôjdete smerom ku jednote, všade máte šípky a popri garážach štrekov späť. Je to zhruba 1 km. Verím, že nikto sa nezraní. Všetky križovatky sú strážené hasičmi, aby nám sem automobily nevošli. Za chvíľu to odštartujeme. Chýba nám ešte nejaké 4 minútky. Počkáme, aby sa niekto chcel prihlásil. 50 na štarte, čo sme nečakali. Asi byť mimo. Štart. A ideme. Ale perfektne, aha, si išiel. Na bohu. Ale dobre, a ešte nie. Ale zvládli ste tam. A my zase vývo. Sofie, poďme. Čo mi dala? Sofie, nemáš vodu. Pome, pani. Postupujeme. Číslo si nechajte, teraz pôjdeme na tých 47 km za chvíľu. A poďte, po 8, aha,
Pozri sa, čo tu dáme. Pozri sa, čo bude mať jeďa. Super! Aj vodičky! Ideme! Ideme! Perfektne! Nech sa páči! A ešte počkáme. Prázdne, prázdne mamina. Najmenší má. Prázdne! No poď! Ticho! Krásne, super! A poď, za čo dostaneš od nás? Povedz, Danička! Zapáči, gratulujeme! Počkaj, tu máš otvorené. A už tu máme všetkých zúčastnených prv. Než prejdeme k vyhodnoteniu, dovolte, aby som sa poďakoval turistickému oddielu, ktorý nám uzatvára práve vchádza do cieľa. A hlavne vám všetkým prítomným, ktorí ste sa zúčastnili tohto prvého cyklistu. Za chvíľočku sa dozviete výsledky. Čiže začneme od tretieho miesta. Na treťom mieste sa umiestnil Dominik Haušo. Gratulujem, páči sa. Na druhom mieste Jakub Kapusta. Čo si gratulujem. A prvý s časom 4 minúty 46 sekúnd Maťo Žarnovičan. A gratulujem. Nech sa páči. A nie ten môj. 2 roky je Nina Telúchová. Nina. Cenu musí ísť za súťažiacou. Aj si zoberieš? Nie. Najvzdialenejší účastník. Ďakujeme. Najpočetnejšia rodina. Rodina Štarbová. Neviem, či nám vôjde do snímky. Poďte všetci, čo sme boli. Pomeň, chcete, že sme videli, že sme tam boli koľký. Poď, Maťko, poď. Kto nám praje toto? S košíkom. Podívajte. Pomeň, pomeň. Nemá nás to cvaknúť. Nemka. Výborné. A to najlepšie nakoniec, kde dávame všetci klobúk dole. Najstarším účastníkom bol Jozef Hronec vo veku 78 rokov. Gratulujeme veľmi pekne a ešte raz klobúk dole pre takým vekom, bodaj by sme aj my boli v takej kondícii. Gratulujeme, ďakujeme za účasť. Ešte raz vám všetkým pekne ďakujem a verím, že o rok sa znovu stretneme. A ešte raz by dovolte, aby som vás pozval na železného hasiča od Ruša Hamre 2022 dnes o 19.30 na futbalovom štadióne, kde tu bude prebiehať súťaž. Ďakujem pekne a dovidenia. Aby som mohol trénovať.
trénovať takým spôsobom, aby som mohol reprezentovať úspešne.